sú naozaj jedlá, ktoré môžeš jesť neobmedzene a ktoré môžeš jesť bez výčitiek? Čauči mňauči, Muky Marian. Vítajte pri dneskajšom vydaní. Sorry, som trochu prechladnutý, tak mám taký zachrypnutý hlas, ale to nevadí. Mal som taký pocit, takú chuť, vieš, to poznáš, tak vnútorný pocit, že chceš niečo zo seba dostať. A ja som, keď som chorý, ležím v posteli, behám po internete a vidím tam neskutočne veľa receptov, ktoré hovoria, môžeš tento recept jesť v neobmedzenom množstve, alebo môžeš ho jesť bez výčitiek, je zdravý. Nič také neexistuje. Neexistuje žiadna potravina, ktorú môžeš jesť neobmedzene. To proste neexistuje. Poviem ti jeden prípad týchto receptov. Napríklad. Zdravý recept bez múky a cukru. A keď si pozrieš, prvá ingrediencia tohto receptu je, napríklad toto je veľmi známe pri cheesecakech. Prvá ingrediencia je nejaké kekse. A potom tam máš, dajme tomu, agave alebo iný sirup. A tie kekse sú, myslíš, z čoho urobené? Sú z múky a z cukru a sú ešte v horšej forme ako daná múka alebo samotný cukor. A majú ešte oveľa väčšiu kalorickú hodnotu. Druhá možnosť. Teraz nie som proti žiadnemu stravovaciemu štýlu, aby si teraz to tak nepochopil. To vôbec nie. Ale sú typy, kde normálnu múku nahradíš napríklad orechmi alebo kokosovou múkou alebo pridáš tam kokosový olej namiesto normálnej múky alebo normálneho oleja alebo tam pridáš namiesto cukru tam pridáš agave alebo niečo iné a už to škatulkuješ ako zdravé. Ale pritom tieto suroviny alebo aspoň ten základ, tá múka, keď ju nahradíš napríklad makom alebo orechmi, tak má oveľa viacej kalórií ako ten pôvodný recept. Teraz ja nechcem hovoriť, nechcem porovnávať múku a orechy, lebo to sa nedá porovnať. Múka, cukor nemá pre ľudský organizmus žiadnu hodnotu. Sú to prázdne kalórie bez akýchkoľvek nutrientov a bez akýchkoľvek vitamínov, minerálov. Kdežto orechy sú perfektné pre ľudský organizmus. Obsahujú veľa minerálov, obsahujú veľa omega-3 masných kyselín. Proste sú skvelé. Ale toto vôbec nespochybňujem. Orechy sú perfektné, jedz orechy. Ale ja teraz porovnávam túto kalorickú hodnotu. Múka, kdežto má, dajme tomu, 350-380 kalórií na 100 gramov a orechy majú okolo 600, niektoré 700 kalórií. Takže to je extrémne väčší rozdiel. Alebo to, že porovnáš cukor a nahradíš ho medom, alebo potom tam nahradíš agave, tak to neznamená, že ho môžeš jesť neobmedzene, alebo že ho môžeš jesť koľko chceš. Stále to je energia. Stále sú to kalórie. Toto, čo sa snažím povedať, týmto je to, že každá jedna potravina, každá jedna zložka potravy má energetickú hodnotu. A tým pádom neexistuje, aby si mohol jesť neobmedzené množstvo, alebo bez výčitek, aby si mohol jesť. Samozrejme, isté potraviny ovplyvnia tvoj metabolizmus inač. Cukor, inzulín ti takto vyskočí, cítiš sa skvele, potom padne výkyvy nálady, výkyvy krvného cukru a potom máš znova hlad, znova ideš zjesť a tak ďalej a tak ďalej. Kdežto orechy vplyvajú úplne lepšie, spôsob energie je pre telo priateľnejší, ale to vôbec teraz nechcem povedať. Ja hovorím o kalorickej hodnote. Žiadna potravina nie je bez kalórií alebo nebodaj s negatívnymi kalóriami, nie. Takže tým pádom sa nemôže stať, aby niekto povedal, tvrdil, že toto môžeš jesť bez výčitek a môžeš ho jesť koľko chceš. Ja by som chcel vidieť toho autora tohto receptu, alebo celkovo, by som mu povedal, vieš čo, tak teraz jedz týždeň non-stop ten tvoj recept, ktorý je bez výčitek a môžeš ho jesť koľko chceš a uvidíš, priberieš ako tučné prasa za ten týždeň. Ver tomu. Lebo tam je pravdepodobne toľko veľa kalórií navyše. Zober to takto. V bežnom recepte alebo bežný človek vie, každý z nás vie, čo je zdravé, alebo aspoň si to myslí, čo je zdravé. Tak keď máš obyčajný koláčik, tak vieš, múka, cukor a tak ďalej.
Povieš si, áno, ja viem, že to je nezdravé, že nemal by som ho zjesť toľko veľa a väčšinou dáš si ten jeden kúsoček a tam skončíš, lebo si povieš, že je to takto. OK. Ale potom na druhej strane tam si povieš, hej, tuto je napísané, že tento koláčik je zdravý a že ho môžem zjesť bez výčitiek. Tak bum, šlahneš si tam 3 koláčiky, 4 koláčiky, však ho môžem jesť bez výčitiek. Ale už si neuvedomuješ to, že tým pádom si zjedol o mnoho viacej kalórií, o mnoho viacej. Už ten samotný koláčik, väčšinou tieto zdravé koláčiky, kde sú nahradené, múka je nahradená orechmi, tak väčšinou majú oveľa viacej kalórií ako tie nezdravé. A ty už len, sám tento fakt je, že má viacej kalórií, ale ešte to zaškatulkovanie ako zdravé, bez výčitiek, ti už dáva takú voľnosť pamäti a povieš si, a môžem ich zjeť viacej, takže ty zješ ešte viacej kalórií. Zober si, ja by som týchto ľudí, ktorí takto nazývajú svoje recepty, normálne by som ich, facka, spak ruky letíš. Ja som tiež robil veľa receptov, nazval som ich zdravé, zdravšie, ale nikdy som nepovedal, nikde som nenapísal, že môžeš jesť bez výčitek, môžeš jesť koľko chceš. Nie, lebo vieš, že to je klamstvo, proste není také nič, že by si to mohol jesť bez výčitek. Jasné, aj ten môj nanuk, ten mal veľký úspech, arašidovo čokoládový. Mimochodom, pozri si ten recept, ak si ho ešte nevedel, tuto niekde dám link. Zjedz ich 10 za deň, alebo keby ich zjem 10 za deň, tak stučnem ako prasa, lebo oni majú veľkú kalorickú hodnotu. Není tam cukor pridaný, ale to neznamená, že teraz ja ich môžem zjesť koľko len chcem, neurekom a nič sa mi nestane, moje telo si povie, tak to je zdravé, není tam cukor, tak to môžem žrať koľko chcem, taký konsky. Proste stučnel by som. Preto takéto tvrdenie som nepovedal, ani dúfam, že nepoviem. Takže máme potraviny zaškatulkované za zdravé, nezdravé. Ale každá potravina má stále kalórie, stále obsahuje energetickú hodnotu. A platí už ten zákon termodynamický, že keď zješ viacej kalórií, ako ich spotrebuješ, ako ich spáliš, tak budeš priberať. A keď ich zješ menej, tak budeš chudnúť. A teda vyvážená zdravá strava by mala obsahovať veľmi veľa minerálov, vitamínov, vlákniny, to sú mikronutrienty. Malo by obsahovať makronutrienty, ktoré zodpovedajú tvojej aktivite, ktoré zodpovedajú tvojmu životnému štýlu. Žiadne také, že len tuky, len proteíny alebo len sacharidy. Nie. Všetky tri zložky v vymeranej, v stanovenej hodnote. A vtedy je to OK. A potom toto nech tvorí takých 80% celkového tvojho príjmu. A potom tých 20% kľudne si môžeš dotvoriť. Môžeš tam dať aj ten najnezdravší koláč, aký existuje. Normálne. Môže pozostávať aj z čistej nutely. Keď si ho napasuješ do svojho kalorického príjmu medzi tie kalórie, tak nič sa ti nestane. Tvoj organizmus bude perfektne v poriadku. Ak splníš tie predpoklady, že si zješ pri najvyššom toľko, koľko kalórií spáliš, takže nebudeš priberať a budeš jesť dostatok vitamínov, minerálov, makronutrienty, ktoré potrebuješ a vlákniny. A budeš OK. A na rozdiela sa na druhej strane, keď si tam povieš aj, že tento výrobok je zdravý, tento koláčik je zdravý a nabáchaš si ich tam toľko veľa, že o mnoho prevýšiš svoju energetický výdaj denný, tak potom priberieš, stučneš, nech ti povie kdokoľvek, čokoľvek, že to je najzdravšie. Zober si ešte takto, ďalšiu vec. Môžeš zjesť aj tej najzdravšej potraviny. Orechy sú zdravá potravina, vynikajúca, ale keď ich zješ enormné množstvo, veľa, majú veľa kalórií, tak priberieš proste. A na druhej strane, zasa keď zješ aj tej najnezdravšej menej, tak budeš chudnúť. Toto teraz neriešme. To som len tak spomenul. Ale není nič také ako jedlo, ktoré môžeš jesť bez výčitek. Každé jedlo má energetickú hodnotu a nič v živote nie je zadarmo. Každú jednu kalóriu si musíš nejako zaslúžiť.
Takže keď chceš jesť 10 tých nanukov denne, tak budeš musieť ísť na 6 hodinovú túru každý deň, aby si to spálil a aby to tvoj organizmus zvládol. Ináč to nejde. A prajem tomu človeku, ktorý ti tvrdí, že je to bez výčitek, tak nech si dopraje bez výčitek ten svoj výtvor a potom nech sa po týždni pozrie do zrkadla a uvidí. Takže cieľom tohto bolo tak trochu to objasniť, lebo ľudia majú stále ešte taký pohľad na to, že keď je tam niečo zdravé, keď je tam napísané, že je to bez múky, bez cukru, tak už to môžem jesť, už to je pre mňa skvelé a môžem jesť toho, koľko chceš. A potom ľudia majú mindráky, si v diete a ješ tieto zdravé recepty, tieto skvelé recepty a nechudneš. A čuduješ sa, prečo už si trháš vlasy, lebo vidíš, že to je bez výčitek, je to zdravé a ja stále nemôžem schudnúť. No preto, že to má strašne veľa kalórií a riadiš sa tým, že môžeš to jesť, koľko chceš. Takže nenechaj sa klamať. Každé jedlo má kalórie, každé jedlo má energetickú hodnotu a nemôžeš ho jesť neobmedzene. Vieš čo? Alebo sorry, klamal som ťa aj ja. Môžeš jesť neobmedzene. Takých vecí ako napríklad zelenina, šalát ľadový, najmä tomu brokolica, tej, aby si splnil takých 1800 kalórií, tak by si potreboval tak 6-7 kg toho zjesť denne a ukáž mi takého človeka, ktorý to zje. No to proste nejde. By sa zostral ako lefeto a v živote viacej by si nejedol šalát alebo brokolicu. Takže som sa vykecal trošku. Toto je téma, ktorá ma baví. A dúfam, že sa ti to páčilo. Určite poznáš niekoho, kto takýmto veciam verí. Tak ak ho poznáš, tak ho šerni toto video s ním, ukáž mu ho, lajkni ho, komentuj ho a uvidíme sa pri ďalšom takomto výtvore. Lebo mňa to baví. A ešte ti niečo chcem ukázať. Pozri sa. Aký krásny citrónik. Pestujeme. Nádherný je. Takže nezabudni cvičiť biceps. Trošku sa vzdelávaj. Lebo nie všetko, čo je napísané, je aj pravda. Nemusíš veriť ani mne. Over si to. Nežer do prasknutia všetko, čo je škatulkované ako zdravé. Lebo priberieš aj zo zdravého, aj z nezdravého. A lajkni, šeruj, komentuj a uvidíme sa inokedy. Čus.